Na telefónnej linke mám ďalšieho hostia, hostia, ktorý si už tento víkend na stretnutí kulturistických veteránov v Trnave prevezme trofej za členstvo v Sieni Slávy kulturistiky a fitness na Slovensku. Jeho meno svojho času poznali fanúšikovia kulturistiky a fitness nielen na Slovensku, ale prakticky v celom Československu. To meno je Marian Juráš. Marian patrí spoločne s pánmi ako Plintovič, Kléry, prvým Slovákom, ktorí nastúpili na súťažné pódium IB majstrovstiev sveta v kulturistike, čo bolo ešte začiatkom 70. -tých rokov. Tých archívnych materiálov, ktoré mám k dispozícii, som sa dočítal, že si sa narodil 24. júla 1948. Je to pravdivá informácia? Áno, presne, správne. To znamená, ak dobre počítam na kalkulačke na prstoch, tak v minulom roku si mal 75 rokov, tak? Áno, áno. Tvoja súťažná kariéra nebola dlhá, mám opäť poznačené to, že so súťažením si prestal veľmi skoro ako 25-ročný, ale Marian, mňa by skôr zaujímalo to, ako si sa k kulturistike dostal. Poviem ti, bolo to na základe jedného obrázku v časopise Fiskultúra i Sport, lebo sme odoberaní na strednej škole, v zásade povinný bol jeden časopis aj v ruštine alebo v nemčine, alebo tak, vieš. No a ja som mal, mohol som si vybrať z viacerých a mal som, a bola to stredná škola a dokonca poľnohospodárska, ale dávali túto, túto možnosť, tak v tomto časopise som našiel nejaký zabok Krištievský, či ak sa, Křidinsky, tuším sa volal, jeho fotografiu ako kulturistu, to bolo v 60. Koncom 63. roku sa mi Maria, alebo začiatkom 64. No a potom som začal sa snažiť cvičiť. Veľmi jednoducho začal som si záňať veci a už v tom 64. roku cez leto som si začal robiť takú malú činkáreň, kde v záhrade za... Rodinným domom, kde sme bývali, súčasťou tam bol aj Pavol ktorý tiež bol, tuším, tretí na majstrovstvách Slovenska raz alebo aj dva razy, už si to detailne nepamätám. To boli ako začiatky. Že asi čtvrť hodinku od domu bol jeden druhý dom, kde bola očikáreň voľná, tak tam si začali chlapci teda aj so mnou robiť nejakú takú činkáreň, ale tam sme boli len kratučko, lebo sa mi potom naskytla príležitosť ísť na štajnerku k Lubošovi k Tomutok, Kadlecovi, mm -hmm. kde na štajnerovej sme vlastne potom, oni ako skupina takých záujemcov, chalanov tam už cvičila, tak ja som sa tam tiež medzi nich dostal tedy ale potom sme aktívne robili len my dvaja s tým Lubošom Kadlecom a sme vlastne založili potom neskôr aj odiel a tak ďalej. Ale hlavne to robil teda chvala tomu Kadlecovi Lubošovi. Lebo jeho otec bol aj námestníkom v Bratislavskom stavebnom podniku a prosím, som neho, sme potom sa dostali k tomu, že nás zaradili medzi oddiely športové Bratislavy Slavského stavebného podniku. Skvále. Tak sme vlastne začali. Áno, áno, Bratislave. A začalo, Začali sme niekedy, ako odier sme začali niekedy v 65., ale potom sme vytvorili akože klub a volalo sa to, že Arthur Harris klub. Arthur Harris bol kedysi kulturista nejaký americký. Uh -huh. a podľa neho sme to pomenovali a v 69., dobre hovorím, áno, tuším, 69. alebo koncom 68. a 69. už sme boli potom ako oddiel BSP. To už ja som zase išiel na vojenskú akadémiu, kde som fungoval dva roky a po navrate zase a mal som možnosť cvičiť, tiež som tam založil činkáreň v ktorej potom pokračoval Peter Uríček, lebo tam išiel tiež na vojno. Takže takéto náhody sa stretli. Rozumiem. Ja keď si spomeniem na svoju minulosť, ja som nemal žiadnu športovú minulosť. Proste ja som bol siliskové decko, ktoré začalo trénovať. Ako to bolo v tvojom prípade? No v mojom prípade to bolo tak, že ja som bol od 12, 12, 12, až 14 som hrával hokej za slovan, chytal som, robil som brankára. A 13 rokoch ma oslovil niekto ohľadne pingpongu ma zavolá raz hrať stolný tenis. No a ja som za 3 roky sa dostal potom za 3, už 17 rokoch som hral už prakticky druhú ligu v stolnom tenise a najvyššiu súťaž juniorsku v stolnom tenise. Dostal som sa do rozšíreného káderu reprezentantov. No ale keďže som mal zle, nemal som dobré oči až natoľko toľko a oslovil ma tento časopis, o ktorom hovorím, ten křidinský, alebo jak sa volal ten na, kulturista polský, tak som sa potom pustil do tej kulturistiky a s tým som fungoval a vlastne s tým žijem dodnes. No, nie nejak výrazne intenzívne, ale ja stolný ten ešte aj dnes, poviem ti pravdu. Do minulého roku ešte sem tam aj druhú ligu som hral, ale nie starecku, ale normálne medzi mládežou. No a aspoň raz do týždňa, raz za dva týždne sa vždy venujem deťinkám. Rozumiem. Kdekoľvek som. To celý, relatívne celý život, lebo ja som mal potom veľmi náročnú prácu a musel som veškerý šport okrem jedného dňa v týždni prakticky venovať len robote, vieš. Ako reagovala tvoja Jasne. rodina a tvoji najbližší na to, že od hokeja cez ping-pong si zrazu presedala ako ku kulturistike? Moja rodina sa o, o moje športové vyžitie hĺbšie vôbec nezaujímala. Vieš, ako rodičia, rodičia mali do svojich starostí a ja som sa snažil nejak fungovať. Samozrejme za ich podpory relatívne. Nedá sa povedať, že by mi niečo bránili alebo niečo také. Ale bola to taká prísnejšia výchova a prorada bola vždy, že škola, škola, škola. Až potom môže byť niečo iné. Ja som mal to šťastie, že keď som začínal, tak mal som k dispozícii niekoľko čísel ročenky kulturistiky, z čoho ty si čerpal v tom 64., 5., 6., povedzme, znalosti alebo vedomosti súvisiace s tréningom, s výživou. Poviem ti pravdu, že naháňali sme zahraničné časopisy, kde sa dalo, ako sa dalo. A učili sme sa sami od seba. A už potom sme zháňali len zahraničné časopisy, lebo vieš, vtedy platilo, čím viac cvičíš, tým viac rastie sval. Tedy fyziologické znalosti a biochemické neboli až na takej vysokej úrovni, ak veda neskôr postúpila. Poviem ti pravdu, že ja som sa zaujímal aj o fyziológiu. Ja som prečítal viacero aj skript hľadne medicíny dá fyziológiu, aj biochemiu. A okrem toho aj vzdelanie, ktoré som robil, poviem tak, jak je, my sme tam mali tiež dosť z týchto vecí. Tam sme mali aj samozrejme anatómiu zvierat, lebo ja som špecializovaný na zoo. A z toho mám aj potom aj vysokú školu jednu. Takže takýmto spôsobom ja som sa dopracovával k týmto znalostiam, ktoré mám relatívne, nechcem povedať, že dnes, ale ktoré vlastne určovali podmienku aj určitej regenerácie a oddychu bunky, ako takej svalovej, samozrejme mám na mysli. Základné veci sú trvalo platné aj v súčasnosti, tak? Áno, áno, platí to stále. ja sa o to zaujímam neustále, poviem ti otvorene, to čítam. Zaujíma ma to jednoducho. Je to súčasť mojho života a žijem ten život tak sa o to zaujímam. Aj v, vzhľadom k veku, ktorý mám. <laughs> Ako vyzerala tvoja výživa v, tej, v tom čase, keď si sa vlastne pripravoval na, na, to, na to súťažné vystúpenie? Moja výživa bola absolútne 100 týždenne. To môžem v tým začať. Zhruba každý deň, e, dá sa povedať takmer jedno laktíno bolo, lebo to sme napočítavali, gramáž. Laktíno to bolo sušené mlieko, tak? Laktíno bolo áno, typ, druh sušeného mlieka, presne. Tak, tak. Lebo e, laktíno bolo totiž to lacnejšie a bolo trollilinku sladšie, ako bolo normálne sušené mlieko, či plnotučné alebo jaké. Toto e, sušené mlieko bolo všetko, myslím, len plnotučné. A potom detská výživa, tiež mlieko, zase to bolo plnotučné. Ale ja som ten tuk vtedy nevnímal ako negativizmus, vieš, až tak. Potom som to doplňal prakticky denne koktejlami s mixovaným tvarohom, kde som si pridával trošku cukru alebo nejakého malinového síru, lebo vtedy sa to predávalo vo flaškách, malinový, jahodový. Marhulovi, tieto tri som ako striedal, iné myslím ani ovocia neboli tam také. Takže takéto sirupy sme do toho dávali a to, to som popíjal sa, stále. No a však mlieko stálo vtedy prakticky korunu 30, čo si pamätám. To už bolo drahé, aj stálo 70 halierov. Takže pomaličky sme takto rástli pri tom mliečku a pri týchto veciach. Ja mám poznačené v svojich poznámkach to, že ty si súťažil najprv v kategórii do 173, potom do 168 cm, to znamená, že zrejme, zrejme budeš mať menej ako 1,68 m, tak? Presne, 1,68 m som mal, presne. S veľkými vlasmi som mal 1,68 m. Začal som cvičiť s výškou 153 cm. Hm? To bolo kľudne napísať, tú fotku aj mám. A vážil som 48 kg. Áno, úplne. No ja som bol pingpongista, dá sa povedať. Prúžny, živý, preto som sa aj rýchlo vyťahol do toho širšieho kadra reprezentatív. Mm -hmm. Dynamický som bol, takže to bolo veľmi dobré pre ten šport. No a keď som už po 4 rokoch, po 5 rokoch prakticky. Tak poviem, prvýkrát, keď som išiel na majstrovstvá Československa, tak už som mal tú váhu okolo tých pod 70, 68 kg a tých 168 cent, 166 cm, 165, tak nejak. Dobre, tam tak o nejakých 20 kg si mal naviš, ako keď si... Zadele. Áno, pribral som výrazne, som sa zmenil ako v, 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 telesne, proporcionálne, výrazne. Vy ste v tom čase, myslím, že ešte mali a, tie silové disciplíny. To sme mali ešte aj my ako dorastenci. Áno, to mali sme. Nejak, možno drep, možno ešte niečo tam bolo. Tlak bol, tlak bol, ale e, poviem pravdu, že tá silová disciplína akorát vtedy končila. Tlak a drep tuším bol. Uh -huh. Ale teraz si neviem, aby som neklamal. Áno, ja som tlačil mimoriadne veľa na rovinu, poviem. Ja som vo váhe, keď som mal 70 kg tesne, alebo ešte pod 70, tak som zatlačil 175 kg. To vlastne bol, myslím, vtedy aj svetový rekord, už si to teda do detailu nepamätám, ale do, proste jednoducho som to zatlačil a uh, dre, drepoval som tuším okolo. 195, tesne pod 200 som brepoval. A mŕtvy ťah som mal slabší, ten som mal 200, asi 200 kg, lebo mám krátke prsty, takže železo mi vypadávalo z rúk. To bolo ale vďaka aj tomu cvičeniu a ja som si dal dva dny oddych a mňa o polnoci noci zobudili a už keď som aj trénoval, tak ja, som, ja si to doslovne dnes pamätám, jak spravili nejakú takú stávku, že v dočinkárne sme cvičili a niekto prišiel, že nevytlačím 170 kg a ja som bez problémov 172,5 a 170 mám síce 5 tedy položilo, ale jak sa povedalo, že o polnoci noci som bol schopný vytlačiť aj tých 175 taj, takmer. Čo sa týka tvojho súťaženia, spomenieš si na svoje začiatky, to znamená prvé roky súťaženia, aké výsledky si dosiahol? No na prvej súťaži to bola nejaká krajská súťaž. Tam som sa Bratislavská, neviem presne už, alebo kraj to bol Bratislava vlastne. Takže vtedy som sa umiestnil na tej prvej súťaži. Tuším. Neviem, 9, Tak sa mi marí. 9. A potom už ďalší rok som sa prebojoval, uh, už teraz si nepamätám, koľka ty som bol, ale proste už som mohol ísť na Slovensko. Presne, my sme mali také pravidlá, že iba prvý trajas v majstrovstiev kraja na Slovensku. Áno, áno. A myslím, že prvý piati, prvý piati mohli ísť na majstrovstva Československa. No, my sme mali len, keď si dobre pamätám, len tú prvú trojku. Ak si to dobre pamätám, ale myslím si, že to tak bolo. Už len dostať sa na Slovensko bol úspech a zo Slovenska bolo dostať úspech. sa na Česko-Slovensko, opäť ďalší Fu. úspech. Úspech na Česko-Slovensku, tak to bolo ako vyhrať malú Európu, tak? Ježiš, Mária, ja ani nehovor. Presne tak to bolo, jak hovoríš. Presne tak. Akurát na škodu bolo to, že stále bola nejaká taká konkurenčná, to sa nedá ani povedať, že súťaživosť medzi Východom a Západom, a nejak nás e, tí východňari v tom čase trošičku tých Bratislavčanov poškodzovali. Poviem, jak je. Tak sme to vnútorne my cítili, ale bolo to aj na budovom ohodnotení. Podľa toho sa to samozrejme dalo vždy zistiť. Je to špor, treba sa vidieť, presadiť. Keď chceš byť dobrý, dokáž aj tomu, ktorý ťa hádže do priekopy, že si dobrý. To sme boli aj my, taká partia, Samým vzájomne sme sa podpichovali aj aj naťahovali, samozrejme, veď to poznáš asi. Ale toto bol celý presný tento cieľ. Nešpekuluj, nech tento povie, alebo hej, ten povie, snaž sa byť taký, aby si bol v očiach každého najlepší. Hotovo. Marian, ja tu mám poznačené vo svojom archíve takú informáciu, opravám, ak sa milím. Ty si bol na majstrovstvách tak. sveta ako člen výpravy Československa. Lacko Klery, Vlado Miško a ja. Tak. A videl som takú historickú fotografiu, ako stojíte vedľa Schwarzeneggera. Dobre si pamätáš. Áno. Ako vyzerali tréningy Mariana a Juráša v čase, keď sa pripravoval, povedzme, na tie majstrovstvá sveta v roku, to bolo myslím, že v 71. či 2. 71, 72. 70. 1, 72. 71, tuším, alebo 72, bože môj, 73. sa mi narodil syn, a to už bolo veľa, tak som vtedy skončil na konci 73. U mňa poviem ti veľmi jednoducho. 3 hodiny denne. A na, pred majstrovstvami sveta som fungoval 1,5 hodinu do obeda, 1,5 hodiny po obede. Dvojfázovo, lebo nedokázal som to na jeden krát až tak. Ak sa povie potiahnuť, tak som mal robotu, akú som mal vtedy ako robotník. Som chodil kade po družstvách, lebo som začínal s takýmito vecami. Takže som stával o pol štvrtej ráno, o desiatej, o jedenástej som niekedy dokázal byť doma, niekedy neskôr, tak som si dal hodinu a pol cvičenia a večer o 6. zase hodinu a pol cvičenia. Stále som mal delený tréning, volal som to veľmi jednoducho. Najprv vrch, potom spodok. Neskôr, neskôr som to už začal kombinovať, že som začal spájať svalové skupiny antagonistické. Biceps, triceps, hrudný krbat. Áno, presne, biceps femoris, a quadriceps. A proste hľadal som potom také prepojenia s deltami, aby som bol čo najmenej unavený. A aby som bol každý sval, aby bol čerstvý pri cvičení. Čerstvejší, no ok, lebo čerstvý nie si. Výhoda bola to, že my sme boli taká dosť upiatá alebo zviazaná partia a vzájomne sme sa dosť podporovali a stále sme spoločne chodili niekam a poviem, jak je. Manželku som si našiel vo chode toho istého domu, v ktorom sme cvičili len vo vedľajšom chode. Takže mal som to všetko tak nejak potom už po ruke. V kulturistike si sa aj oženil, tak? No určite. Je to tak, je to tak. Nezoznámili sme sa síce v, rámci kulturist, no, v rámci kulturistiky, áno, lebo chalani, ktorí ma vytiali vtedy na Korzo, bratislavské, tak so mnou cvičili, tí ma vytiali na Korzo a tam som sa stretol so ženou mojou teda a ona bola ako suseda našej činkárne. A tí chalani tiež, ten jeden aj druhý, boli tiež hneď z vedľajších brán, dali do aromady s manželkou a chvála Bohu, aby som ne neprechválil poklepem na drevo, lebo je tu aj pri mne a ja som drevo už dnes. Tak žijeme šťastlivo a neskutočne, neskutočne harmonicky. Mňa by zaujímala ešte jedna vec. Hral uh, si, že si trénoval 3 hodiny denne. Ak si dobre pamätám, uh, bolo to 6 dní do, do, týždňa. Tak si... 6 dní do týždňa, áno. Pre... 6 dní do týždňa. A v takomto režime pred súťažou si vydržal koľko? Ako dlho? V tomto režime som fungoval asi Tri mes Počkaj, neboli to tri... No ale vlastne áno, po Československu, keď sa už som vedel, že, budem, že pôjdem na a, svet, tak to môže byť aj... Aby som to neprehnal, poviem radšej dva mesiace. Uh -huh. Ale boli to, myslím, tri. Doslovne. Dva, toto tvrdé. Jeden a pol, jeden a pol. Ale inak tie tri hodiny som cvičil, odkedy som sa chytil činiek. Neuriteľné. Odkedy som vládal, odkedy som vládal tie 3 hodiny urobiť, tak aby som bol presnejší. Jasne, rozumiem. A ako vyzerá dieta? Lebo my keď sme začínali, tak nám bolo povedané, že žiadne sacharidy, to znamená, že my sme no. len fungovali na, na nejakom varovom mese, a ak sme ho zohnali, samozrejme, lebo s mesom bol problém, to vozili len ano. na, víkendy. A pamätám si, že určitú dobu som jedol kyslé ryby, také to boli baltické strede, ktoré so, bolo... no, no, poznám ešte boli aj s, s, črevami, čiže vlastne ja som nabehol do ryby Aha. s kliešťami, Aha. tomu baltickému sledovi som vytrhol chrbticu s tými Aha. kliešťami a tak som ho zožul. No, vieš čo, ja keď mám byť úprimný, ja som prakticky sa vyhýbal tak isto sacharidom, lebo tá filozofia bola taká, to musíme priznať všetci. Tá veda mala vtedy ten, takýto názor, bol, nedalo sa to bližšie pozrieť. Takže bolo to presne takto. Meso, mlieko, zelenina. Šaláty, všetky druhy šalátov, ochutené a samozrejme no to, o tých, tých koktejloch, ale tie boli sladené. Tie som si sladil všetky. Tými si sirupmi, ak som ti spomenul. Jasne. Netrpela vzhľadom na ten tréning, ktorý si vykonával. Ano. Alebo vzhľadom na tú výživu. Netrpela sila. Ja si pamätám, že ja som strašne zoslabol. Jo, to je to, čo som ti spomenul, že o pol noci, keď som si dal jeden deň, dva oddych, tak 175 som zatlačil bez problémov. To je to, čo som ti spomenul. Mohlo to byť príznak tohoto. Ale vždy to bolo, vždy jeden deň som musel mať predtým, keď som išiel tlačiť maximum oddych. Majstrústva sveta, na ktorých vznikla tá povestná fotografia teba a ďalších borcov s Arnoldom, sa konali rok po majstrovstvách sveta v Belhrade, kde Československo malo troch zástupcov. Medzi nimi boli dvaja Slováci, bol to pán Plintovič a pán Kléry. Keď sa pozriem do svojich archívnych poznámok, nemám poznačené nič, čo sa týka tvojho výsledku. Okrem toho, že som bol zaradený do e, kategórii stre, čiže nie do 168 dole, ale bol som zaradený do 175, kde bol aj Arnold Beckles, Uh -huh. To predpokladám, že poznáš ešte to meno, to bola proste absolútna špička. Takže ja som sa dostal k nemu do, do kategórie. Vyhral to tam vtedy, myslím, nejaký Enlu Turek, ktorý dokonca zavesil potom zlatú, zlatú medailu tomu Beklesovi na krk uh -huh. a bola tam neskutočne silná skupina, kde... Podľa toho, jak mňa čítali, tak som bol desiatý, keď si to dobre pamätám. Uh -huh. Šaňo mi najprv povedal, že asi 11. a potom mi povedal, Laco klery bol deviatý, ty si bol, myslím, 11. Ale ja si dobre pamätám, že mňa čítali ako desiatého. Či to bolo umiestnenie, aby som teda ne, nebol nejaký zlý, ale pravdepodobne to umiestnenie bolo. Čo sa týka Áno. výsledkov na Slovensku alebo v Československu, Ty máš jeden alebo dva tituly majstra Československa? Dva. Dva Československa. Ťažké bolo dostať sa tam. To bolo ťažké. To, čo si aj ty veľmi dobre povedal, že dostať sa medzi tých prvých troch, aby to fungovalo. Ale potom už aj tie súťaže, vieš, budem úprimný, že niekedy aj tí rozhodcovia pozerali na tých chlapcov, ktorí sme prišli teda z majstrovstiev sveta, alebo sme boli v nejakej tej kvázi špičke, ja to nebudem hovoriť absolútnej špičke, ale špičke nejakej. Tak niekedy tí rozhodcovia, aj keď si mal tú slabšiu formu, podľa môjho názoru na to prizerali, lebo niekto nevedel tú kvalitu až tak zhodnotiť, alebo proste privrel oko. Poviem, jak to je. Mne sa to v jednej súťaži tiež stalo, už teraz si nepamätám, ktorá to bola, lebo tiež sme celú noc sme bláznili a potom sme išli na súťaž, no vidíš, a tam som tiež vtedy zatlačil 172, to bolo v Ostrave, 172,5 kg a keď sme, od, to bolo cez súťaž a keď sme na druhý deň už odchádzali po súťaži, tak som 175 len tak zatlačil ako vyzerala práca s reprezentantmi, lebo aktuálne, keď sa stretávam s rôznymi reprezentačnými výbermi, tak vidím, že každý ten reprezentačný výber má nejakú svoju prax. Povedzme, Češi robia sústredenia a venujú sa tým súťažiacim. Slováci len zvolávajú nejaké zrázy, kde kontrolujú formu. No ako to vyzeralo v tom čase s tou reprezentáciou v no, Československu? No my sme boli na týždennom sústredení v Košiciach pod vedením Šaňa Bačinského. Uh -huh. Šaňo podľa môjho názoru bol veľmi žoviálny. To bol tiež, uh, neviem, či vieš, bol doktor veteríny, takže Viem. poznal problematiku. Uh, bol veľmi žoviálny chalan takto. Každý si mohol cvičiť to, čo uznal za vhodné a neviem, nič, nič nejak bližšie povedať, že by že by špecificky nieko viac viedol alebo niečo také, že by mu hovoril do tej formy alebo do tej prípravy nejak výraznejšie. Teda ja si vo vzťahu ku mne určite nič také nepamätal. No, keď si odišiel na týždeň do Košilic, kde si býval? Kto ti to financoval? Čo si jedol? Ako to vyzeralo? Financoval to všetko štát hm? a bývali sme na internáte, myslím si, že to bol internát Vysokej školy veterinárnej alebo nejakej inej. Uh -huh. Niečo také to bolo. Uh -huh. A čo sa týka stravy, varili ste si? alebo chodili... Stravovali sme sa tam. Stravovali sme sa tam normálne, ako sa stravovali títo ľudia. Uh -huh. Bežní. A tuším sme k tomu ešte niečo dostávali. Ešte niečo sme mali, niečo, nejakú silnejšiu stravnú jednotku sme mali ale všetko, všetkému sa venoval štát. Všetko bolo, ja som dostal refundáciu v práci, uvoľniť uvoľni do reprezentácie, to ani nikto sa nebavil o tom. Najprv mi v robote povedali, že ich nejaká reprezentácia nezaujíma. No a za chvíľočku ale ich zaujímala a bolo to úplne vybavené bez problémov, lebo ja keď som povedal, že na STV, alebo dokonca som vtedy, poviem veľmi tak, jak ešte čo si ja pamätám, nikdy sa nesmie zabudnúť na meno František Bulva a Vojtech Fiala v uh -huh. kulturistike. Uh -huh. Československej kulturistike. To bol, to bol, ten, hlavne ten Fiala, to myslím, že tomu som vtedy zavolal. A Fiala bol ten, ten, to, bola doslovne páka aj na ústrednom výbore KSČ. Poviem ti tak, jak je on nebol pracovníkom, on bol, on bol, ako jeden z najlepších testerov na svete na tabak. On chodil po celom svete a testoval kvalitu tabaku. Mal veľmi dobré vzťahy na tomto najvyššom stranickom orgáne a aj s tým Františkom Bulvom to oni vedeli tú kulturistiku posunúť na vyššiu úroveň a aj vďaka tomu, že vlastne už aj v Rusku sa to začalo hýbať a volalo sa to, že Gantelnája gymnastika na začiatku. Bolo to o tom, že on tam nejaký ten vplyv mal, nejakú tú čest tie, že si ho vážili a on prinašal obrovské aj valuty do Československa. Rozumiem. Čo sa týka vycestovania, ja si pamätám, že keď chceli sme no. koncom 70. alebo 80. rokov vycestovať do kapitalistickej cudziny, tak to bol normálny Áno. proces, to bol jak malý pôrod. V civilnom živote musel si mať v prvom rade devizovú, lebo devizy na turistické účely boli vyčlenené ich určitá suma. To bolo v štátnom rozpočte. Takisto bolo v štátnom rozpočte určené devizy na uh, vycestovanie pre športovcov. Uh -huh. Tak my sme to mali vyložené z tohoto celého hradené. Uh -huh. My sme nemali žiadny problém. Ja som len ohlásil na policii, že idem ako reprezentant. absolútne všetko zabezpečil a zariadil štát prostredníctvom týchto dvoch, respektíve tretieho ako Šaňa e, Bačinského. Dokonca sme zažili jednu veľkú srandu, to ti môžem prezradiť, čo sa nám prihodilo. Sem no, e, keď sme v, prišli do Prahy, lebo sme išli rýchlikom sme išli do Prahy a v Prahe sme mali, alebo teda lietadlom som ja išiel, alebo aj všetci, už ani neviem, do Prahy, ale v Prahe sme odchádzali z Prahy do Paríža liet, e, vlakom. Mm -hmm. A my sme ešte mali dostať e, teplákové súpravy, ako jednotné, s nápisom časafora alebo Čo sa už si nepamätám. Čo sa saru, vtedy sme boli. Áno, Čo sa ešte nebola ešte nikdy jasná federácia. No, takže čase to, na to sme čakali a niekto musel utekať pre tie tepláky. Mm -hmm. A si predstav, že už vlak do Paríža nejak mal odchádzať, to, to si možno sú to detaily, 10 hodín, ja neviem, 5 minút. A my sme tam ešte tie tepláky nemali. A doslovne teraz e, Fiala, aj e, myslím, že aj so Šaňom, išli výpravči mu povedať, že sme Československá výprava na mestrovstva sveta a že každú minútu nám majú doručiť teplákové súpravy, aby sme boli jednotne označení. A ten vlak, tuším, meškal asi 9 minút, alebo koľko, 10 dní, ale 9, myslím, keď si to dobre pamätal. Kvôli sme naskočili do vlaku a išlo sa. Ako si vnímal ten rozdiel medzi východným a západným blokom? Ale úprimne vieš čo? Keď ti mám pravdu povedať, ja osobne videl som obrovské množstvo aut a lacne spotrebný tovar. Napríklad nábytok, ktorý stal v Paríži, ja neviem, 1900 frankov. Ja som si po 1900 frankami predstavoval e, pomaly 1900 korún, ale nie, že predstavoval. Premena tam bola vtedy, tuším, 1 ku 4 alebo 1 ku 3, si nepamätám. Čiže e, podľa toho, jak oni zarábali, tak mi vychádzalo, že za dva mesiace si môžu kúpiť e, nábytok do izby. U nás si to nedokázal za takýto krátky čas. Mm -hmm. Ale otvorene poviem, že nič iné som tam lepšie nevidel. Nič iné lepšie. Ja som videl ľudí bežných, ako aj u nás, ktorí sa hnali do práce, keď sme sa niekde hýbali. Spotený, šťastný, nešťastný, ale čo, som, čo musím povedať, že vážil som si, že prakticky takmer každý deň sme boli s Arnoldom Schwarzeneggerom. Entonces. Nevedel som veľa anglicky ani, ani nemecky, ale vždy sme sa nejako vedeli spojiť a spájal to potom aj Šaňov, to poviem otvorene, to Šaňov bačínsky okolo toho samotál, Aj tá fotka vznikla vlastne potom za jeho príspenia. Uh -huh. A samozrejme videli sme aj, aj tohoto k Sergio, Oliva, Sergio Oliva, ktorý podľa mňa bol totálny, by som povedal, jak by som to povedal, ani nemám na to slovenský výraz, On Pozer, on pozoroval po uliciach, kadiaľ chodil, proste predvádzal sa. A keď niečo vypotil, bolo to hurá, halo a rev a toto, bolo to pre mňa príliš, príliš tragické. Poviem ti otvorene, ja neznášam do dodnes. A ten Arnold vždy skromne, slušne s nami rozprával. Vždy. Skutočne. A takto som to potom, keď si dobre pamätám, nadiktoval aj do nejakého článku do športu, a aj tuším Mazákovi, lebo on fungoval vtedy ešte v tréneri a cvičiteli. V tom časopise tréner a cvičiteľ sa vydával a tej sa venoval aj kulturistike. Vral si, že skončil tak, si tak. s kulturistikou, keď si mal 25 rokov? V 73. V 73. prakticky v novembri sa mi narodil syn a ja už som nešiel na ďalšiu súťaž. Neviem, či vyhral som teraz, neviem, či kraj alebo Slovensko ešte. A, a, a prestal som súťažiť, povedal som že nebudem ďalej súťažiť lebo nemám na to otvorene, dostatok finančných prostriedkov, aby som mohol e, proste mať tú stravu ktorú som potreboval pracoval som už indek ako predtým, nemal som šancu si to nejako nazvierať. a narodil sa mi syn chodil som ďalkovo na vysokú školu bolo to až až bolo treba sa postarať o rodinu a nie o kulturistiku. A dostal som do, na to dištanc. Ešte aj to ti Aký distance? Tomu nerozumiem. No za to, že som odmietol potom, že som povedal, že nemôžem ísť na majstrovstva Československa, lebo sa musím proste starať o rodinu a nemám na to a prestal som ako aj cvičiť. Napriek tomu ja predpokladám, že kulturistiku si povedzme aj okrajovo, alebo len okrajovo, sledovala aj ďalej. Mám pravdu, alebo my? Zdálo, samozrejme. Ja som chodil ešte pred desiatimi rokmi k nám do, do posilovne, raz do týždňa, priamo do posilovne. Čo povieš, povedzme, na aktuálny trend v kulturistike? Rozumné je to, že sa kulturistika rozvrstvila na viac časti. Byť, jak sa povie, že naturál, toto sa mi páči, že naturál a nenaturál. Toto je základ, ktorý by mal bežať stále. Kto chce hazardovať aj so svojím zdravím, kto chce byť a nemusí hazardovať, môže mu to pomáhať. To... Každý je individualita, absolútna individualita. Pred tromi mesiacmi som mal takú nejakú starosť so zdravím, tak som išiel, alebo som napísal aj takú kratučku, ešte spomienku, jak vznikol odiel a tak ďalej, lebo stratil sa nám archím, čo sme mali kedysi oddielov, lebo sme asi naj, najdlhšie pôsobiaci oddiel v Česku. Marian, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas. Ja iba pripomínam, na telefónnej linke som mal Mariana Juráša. dôvodom, prečo som sa s Marianom spojil, dôvod je jednoduchý. Marian bude ďalší člen Siene Slavy, Kulturistiky a Fitness. Marian, ja verím, že my sa stretneme to 15.6. Trna... Budem sa tešiť. Kde pán Čapla, pán Tomášek a pán a Gajňák pripravujú takú malú oslavu alebo také stretnutie, kde si aj. pripomenieme 60. výročie založenie, založenia organizovanej aj. kulturistiky na Slovensku, Vás. v Československu. Takže ešte raz veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas, prajem ti veľa zdravia, pozdravujem celú tvoju rodinu aj pani manželku. nech sa ti dá. Tak a to je všetko, priatelia. Ďakujem za váš čas, ďakujem za vašu pozornosť ja vám pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Islabsiska, môžeme vykonávať len vďaka našim partnerom. Tým hlavným partnerom už roky je pre nás spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, do počutia.